Slovenský titul si do Rakúska odnáša Stefan Vltava. Poprosím Janka, aby sa postavil medzi prvé a druhé miesto. Minuloročný Class 1 Jan Král, tohoročný Class 1 Stefan Vltava. Toto je naša najvyššia kategória, určite výškovo a definitívne aj váhovo. Ďakujem pekne. Please, top 3 stay on the stage for the pictures and the remaining places if you leave the stage. Thank you very much, guys. Thank you for coming. Thank you for bringing this competition in here. Absolutely gorgeous. Takže to bolo z mužských kategórií NAPA tejto federácii. Na dnes pravo, quarter turn right. Viktor Grozda, Stefan Vltava, Michal Buček, quarter turn to the right. Quarter turn to the right. Pri absolútnom víťazovi nie je poradie, je len víťaz, je len jeden. Čiže len jedno meno víťazí, ostatné nie je podstatné. Quarter turn to the right. Začneme svalový rozvoj pre našich rozhodcov, aby si vedeli umiestniť jedného víťaza. Nechceme vedieť, kto je druhý, nechceme vedieť, kto je tretí. Chceme vidieť, kto to dneska tu navíra. Kategória kulturistiky. Abdominal and thighs. Bruchopásne. Ďakujem. Široký chrbtový sval spredu. Front lateral spread. Ďakujem. Double biceps. Ja, Stefan, Taxen nicht vergessen, gell? Ui, passt, ey. Ďakujem. Side chest, hrudník z boku. Super. Jawohl, gib alles, komm! Ďakujem. Rear double biceps. I'm sorry, prepáčte. Široký chrbtový zozadu. Rear lat spread. Double biceps. Kto bude absolútnym víťazom? Ďakujem. Triceps.
brucho, pás, abdominal and pás. Most muscular, gorilla. Ďakujem, thank you very much. Do Rakúska odnáša číslo 25, number 25, Stepan Votava. Poprosím, Viktor, gratulujem, Michal, gratulujem absolútneho víťaza, aby sme spravili ešte spoločne s Mírkou a potom Mírka spraví čisto so Stepanom. Takže to je Stepan Votava, víťazí kategórii, boja absolútneho víťaza. Gratulujem, ďakujem. Poprosím Michala a Viktora, aby opustili pódium a spravíme si len jednu. Že vraj aj ja. Takže absolútny víťaz Fitness Martin, Stepan Votava, Rakúsko,